Kým transsibírsku magistrálu pozná takmer každý, tú našu časť transilvánskej takmer nikto. Aj preto sa skupina mladých ľudí rozhodla obnoviť slávu železničnej trate spájajúcej Poľsko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko. Stretli sa aj v Plavči pri Starej Ľubovni, našom železničnom úzle, ktorý dnes zýva prázdnotou. Budapešť, Košice, Plaveč, Mušina, Nový Sonč, Krakova, Bukurešť. To sú mestá, ktoré kedysi spájala železničná trať. Mladí ľudia z krajín V4, Rumunska a Francúzska sa stretli, aby zabojovali za obnovenie bývalej transilvánskej železnice. Z ekonomických dôvodov bola táto trať prerušená. Je potrebné poukázať na dôležitosť tejto trate, hlavne cez históriu. Projekt finančne podporilo francúzske ministerstvo kultúry sumou 40 000 eur a slovenské sumou 6 000 eur. Projekt Mechanizmy k dohode má aj podporu Európskej únie. Mladí veria, že vďaka ich iniciatíve sa trasa opäť obnoví. Pre mňa to je veľmi dôležité, keďže veľa cestujem a mám možnosť vidieť krajiny Strednej Európy, kde som nikdy nebol. Je dôležité používať túto trať opäť pre pasažierov a môže to byť aj istou metaforou spojenia krajín. Umelci, ktorí projekt realizujú, zažívajú v mestách, ktorými trasa viedla, rôzne úspevné situácie. Spojené sú aj s jazykovou bariérou, no o zábavu sa im starajú aj dedinčania. Miestni obyvatelia pripravili pre skupinu 30 umelcov zaujímavé aktivity. Jednou z nich bolo napríklad dojenie kôz. Bolo to pre nich perfektná atrakcia, alebo minule si museli sami pripraviť večer. Ja keď som to vedel, ako to robili, som sa zasmial, ale oni aj si to natočili. Sú veľmi srdeční, tí ľudia, veľmi ochotní spolupracovať. Výstupom projektu Mechanizmy k dohode bude kniha zachytávajúca históriu trate a dokumentárny film o tom, čo v týchto mestách umelci zažili. Diela budú vystavené už v septembri v Krakove. Alena Gribová, RTVS. Za posledných 20 rokov klesol počet motýľov v Európe takmer o polovicu.